Takže čaute, ďalšie videá. A dneska si dáme taký špeciál za 20 odoberateľov, že musím spraviť 30 frontflipov na trampolíne. Takže ešte musím sa dopredu upozorniť, že ja neviem až tak frontflip, takže budem dopadovať len na chrbát. Takže to nebude také, že dobre, ale budem sa snažiť to dať aj na nohy. Ale ja to akože viem len akože na chrbát. Takže ja sa idem pripraviť a ozvem sa vám za chvíľu. Dobre, takže už sme na trampolíne a ideme teraz spraviť tých 30 frontflipov. Takže ešte raz upozorňujem, že ja to viem len na chrbát, takže aby ste vedeli. Takže môžeme začať. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ešte 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre. Ešte 10. Takže 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 a 30. Takže podľa mňa za toto si zaslúžim minimálne odber a like. Takže toto bolo veľmi náročné. Takže spravíme za 30 odberateľov ďalší špeciál. Takže dávajte odbery. A keď dostanem 30 odberateľov, ja spravím 50 frontflipov. Takže myslím si, že máte sa na čo tešiť. A uvidíme sa ďalšieho videa. A zatiaľ čus.